Máme tu novú vládu, pani Čaputovej, ktorá vznikla porušením všetkých pravidiel parlamentnej demokracie bez akékoľvek konzultácie s opozíciou. Smer Slovenská sociálna demokracia bude dôsledne vykonávať kontrolnú činnosť patriacu parlamentu a bude túto čudnú vládu monitorovať na dennej báze. Nový minister hospodárstva nemusí ani rozmýšľať, čím začať. Ak nechce byť nová vláda podozrivá, že jej úlohou je prikryť všetky zlodejstva odchádzajúcej Matovičovej vládnej koalície, musí začať Sulíkom a jeho podarenou stranou SAS. Sulík nie nadarmo politicky vydieral prezidentku a presadzoval svojho nominanta na post ministra hospodárstva. Vedel totiž, čo napáchal a nechcel, aby sa mu nový minister pozeral na prsty. Už minulý rok sme informovali verejnosť o papalášstve Sulíka, keď okrem iných čudných postavičiek vzal na palubu vládneho špeciálu svoju dcéru, aby sa mohla trošku povyhrievať a pozabávať v Dubaji, kde sa konala Svetová výstava Expo. Aby nemusel nič platiť deň pred odletom, jeho ministerstvo hospodárstva podpísalo s jeho dcérou dohodu, že je vraj expertka na energetické právo, aby tatina tento výlet do Dubaja nič nestal. Inak o lakomosti Richarda Sulíka sa už šíria povesti na Slovensku. Cérenka nemala ani predtuchu, čo to je energetické právo. Ale to nevadí, lebo účel svätí prostriedky. Keď sa táto nehoráznosť prevalila, Sulík ako obyčajne reagoval, že o ničom nevedel. A obrazne povedané, jeho odpoveď vyznela tak, že keď sa poprechádzal po palube vládneho leteckého špeciálu, náhodne tam narazil na dcéru a oslovil ju takto. Ahoj! A ty tiež ideš s nami? No to je úplne super. Keď už dôkazov o hanbi bolo priveľa, použil zázračné slovné spojenie shit happens, čo slušne preložené znamená, že stáva sa. Výlet Sulíkovej cerenky do Dubaja za štátne bol len čerešničkou na torte. A tou tortou bolo nehorázne šafárenie so štátnymi peniazmi na uvedenej výstave, bordel v dokladoch, nevydokladovaných takmer 1 000 000 eur, čo bývalý minister hospodárstva Hirman popísal celkom trestne, keď povedal, že zmenilo sa to na výlety rodinných kamarátov. Je fakt, že o Sulíkovom šantení v Dubaji vedeli vo vláde a prezidentskom paláci všetci. Len cudne mlčali, lebo platila zásada, že koaliční partneri si musia všetko odpustiť, len pre Boha nech sa Smer nevráti k moci. No a Hirman ako hladný šakal zahrízol Sulíkovi do tepny až teraz len preto, lebo Heger a jeho spolupartajníci bojujú o politické prežitie a na zožratie im je dobrý aj Sulík. Ale to nevadí, lepšie neskôr ako nikdy. Nech národ vidí, čo za bandu gaunerov sme mali vo vláde. Radi by sme vám ešte názornejšie ilustrovali, čo sa v tom Dubaji v slovenskom pavilone dialo. Prosím, pozrite si toto krátke video z jedného večera, pravdepodobne posledného, kde sa v slovenskom pavilone stretla zaujímavá partička, ktorá od Sulíka dostala vážnu úlohu. Mali zadarmo do rána vypiť bar v slovenskom pavilone. Janka Ciganieka, predsednička. Potom ešte si tam nemeckých Kardashianov, to sú Gajzenovci. Oni samozrejme nič nerozumejú, tak si tieskajú sami sebe. Musíte sa Teraz ideme k tým vážnym veciam. Má dnes dosť ťažkú úlohu. Dnes treba vypiť pár. Jednoducho zodpovední liberáli, ktorí nikdy nemali žiadne kauzy. Len keď sa dostali k Válovu, v Dubaji mňaskali tak, že ich bolo počuť až na Slovensku. Prvá povinnosť vlády je chrániť ľudí, neriadiť ich životy. Nezabudnite. Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Čas všetko ukáže. Pod video môžete napísať komentár, samozrejme slušný, aj keď s niekým nesúhlasíte alebo súhlasíte, môžete to vyjadriť slušným slovom. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like.
Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.